Diagnózu nám povedali po 24 hodinách po pôrode. Museli ísť do inkubátora a mne ho vôbec neukázali, tak som sa hneď pýtala, že čo sa s malým deje. No a tým začali hovoriť. Každým dňom stále pribúdalo niečo nové. A hneď z pôrodnice ho preložili na detské oddelenie, kde bol celý mesiac. A potom sme si ho mohli zobrať domov. Tieto rehabilitácie, čo sme od narodenia absolvovali, tak bolo to veľmi ťažké. Vzhľadom toho, že musela som nechávať staršieho syna doma, manžel pracoval na zmeny, tak stále buď pri jednej babke, alebo pri druhých starých rodičiach. Nemohli sme spolu nikde ísť, buď išiel jeden, alebo druhý. No a chodili sme pravidelne rehabilitovať do liečebných kúpeľoch, a napríklad Číž, boli sme Dunajskej Lužnej, Adeli centre dvakrát. Potom sme aj rehabilitačné nemocnice a zariadenia absolvovali. A to pravidelne. Je to finančne veľmi náročné, tieto rehabilitácie a liečenia, ktoré by Adamko potreboval. Adamko má naplánovanú operáciu obidvoch nožičiek, kde mu treba operovať achilové šlachy na obidvoch a aj členok. Lenže teraz operáciu sme museli oddialiť kvôli nečakaným, zhoršeným epileptickým záchvatom, ktoré nastali. No a zase aj neurologička, sme boli na neurologii, nám veľmi teraz neodporúčila operáciu kvôli možným komplikáciám, ktoré by mohli nastať, tak sme nechceli riskovať, tak zatiaľ nám kázala intenzívne rehabilitovať, aj keď tá operácia teraz sa nebude konať. Je to veľmi potrebné, lebo má veľkú šancu, aby sa mohol postaviť na nožičky, aspoň pomocou nejakých pomôcok, len keď tá operácia nebude absolvovaná a tie pravidelné rehabilitácie tam nebudú, tak stav sa bude oveľa zhoršovať. Manžel pracuje známej jednej také malej firme. No ja som na opatrovateľskom príspevku doma s ním. Rehabilitácie a liečenia sú veľmi drahé, finančne náročné. No a z manželovho platu a môjho príjmu je ťažko zvládať bežné poplatky, čo máme, a starostlivosť o deti. A naozaj som ani nedúfala, že ešte na svete sú aj takí ľudia, ktorí by vedeli pomôcť v ťažkých chvíľach, ale som zistila, že áno, sú a veľmi nám pomohli v Adamkových ťažkých chvíľkach, aby sme mohli ísť rehabilitovať, aby mohol aj on dostať šancu na vyliečenie alebo na polepšenie jeho zdravotného stavu. A som im za to veľmi vďačná. A zo srdca im strašne s manželom ďakujeme za túto pomoc. To sa nedá ani opísať, aký sme boli šťastní, keď sa ozvali viacero ľudí, ktorí chceli mu pomôcť. Žiadne plány asi nerobím, lebo každým dňom sa niečo mení a nedá sa to plánovať. My proste nemáme plány. My chceme len, aby bolo všetko dobré a snažili sa pre Adamka čo najviac vyťažiť, čo môžeme, a ísť všade, kde sa dá. Aby som to zvládala všetko, fungovať, a aby som sa nepodala, tak tú energiu mi dáva Adamko. Ak vidím, že on je šťastný, tak všetko mi ide lepšie. A oplatí sa bojovať a ísť ďalej. Adamko fakt dáva veľkú silu a podporu a lásku.
ktorú ja mu vynahrádzam opaterou a on ju nám vynahrádza láskou a to je pre nás najväčším šťastím. Keď ho vidím vysmiatého a šťastného, to je pre mňa dôležité, najdôležitejšie, čo môže byť. Tak mojou túžbou je, aby som Adamka, keď už by som nevedela možnosť vidieť, chodiť, tak aspoň by som túžila potom, keby vedel rozprávať. A by som chcela počuť už to vytúžené slovo, ktorým by ma oslovil a povedal mi mama. To je pre mňa asi taká najväčšia túžba, po ktorej tak ako matka túži. A hlavne jeho zdravie, to je pre mňa priorita. Ja nemám sny, že chcem ísť na dovolenku alebo chcem mať také veci. Ja chcem len zdravie pre deti a hlavne pre Adamka. To je asi najpodstatnejšie.